To dáte, když mi tady zase zbyla jména. Je to dáte, že já vás žena, ve jménu Ježíšta, vítám vás tady. A věřím tomu, že my jsme se sem sešli spolu. Já věřím tomu, že Pána spožená, že Pána dá pomazání, dá nám lásku a jednotu mezi sebou. Amen. Sláva Pánu. Já děkuji Bohu, že tady můžeme stát, že nám dal tu milost, aby tady byla církev, tady v Rotonapě. Pro vás a pro nás, aby jsme mohli vyvyšovat Ježíše Krista, aby jsme mohli tady být všichni shromažďovat se, aby jsme mohli zachraňovat a jiný. A já věřím tomu, že nás Pán bude s námi, amen, nebo Bůh nám slíbil Ježíš Krista, aby jsme odešel, tak řekl jednu věc. A ta věc byla, že budu s námi až do skonání tohoto světa. A já děkuji Bohu za to. A já věřím tomu, že dneska Pán je tady. Já vás poprosím, aby jsme zvihli své ruce Pánu, začneme se modlit, aby toto shromáždění bylo požehnané, aby toto shromáždění bylo živé, amen? Slava Pánu. Tak Ježíši, já tě vítám na tomto místě, Pane, děkuji ti, Pane, za to, Pane, že tady můžeme stát, Pane, a vzývat tvoje svaté jméno, Pane. Nebo my věříme, Pane, a my jsme ty, Ježíši, který vyznává tvoje svaté jméno, Pane. My jsme ty, Pane, který věří, Pane, a my jsme ty, Pane, který poznali pravdu Ježíši a pravda nás vysvobodila, Pane. Tě prosím, Pane, dej se nám znát, Ježíši. Já tě prosím za slovo, Pane, aby si požehnal, Pane, aby si jednal, Ježíši, aby si vložil svá slova, Pane, do Pane, do pastora, Pane Ježíši. Já tě prosím, Pane, jedni, Ježíši, manifestuj se, Králi, a prosím tě, Ježíši, aby si se dotkl, Pane, každýho, Pane, každýho, Pane, dej jim znát, Pane, že ty jsi živý Bůh, Pane, že ty jsi Král Izraele a Hospodin zástupu, Pane. My tě chceme chválit, Ježíš, my tě chceme vyvyšovat, Pane, neboť my jsme ty, Pane, který věříme, Pane, že ty nejsi v rabu, ale jsi živý Bůh, Pane. Já tě prosím, Duchu Svatý, převezmi kontrolu nad každým životem, nad každou sestrou, Pane, nad každým bratrem, Ježíš. Sláva, Ježíš, jsi mocný Bůh, jsi mocný a nádherný Král, Pane. A my věříme, Ježíš, že ty jsi mocný, Ježíš, že ty jsi nádherný Král a že ty jsi živý Bůh, Pane. Dotyky se zůmáme, Ježíš. Svatý Pane. O Pane, my nechceme, Pane. Pane, prosím, Ježíš, a nejsme ty, Pane, kterých píšeš, Ježíš, že mají klíče do Božího království. Právě jiný, Pane, sami do nebe nejdou král. Prosím, Pane, nejsme ty, Pane, o kterých píšeš, Ježíš. A jsme ty, Pane, který ti věří, Pane, který tě chválí, Pane. Kde ti dávají, Pane, to, Pane, co ti patří. Já prosím, Pane, usuňte. Pane, my žádáme, Pane, jsme na nás sestoupili. Pane, jak jsi sestoupil, Pane, na mě není nic, kdo jsou. Já tě prosím, Pane, a prosím tě pro tuto Boží moci, Pane, aby ty jsi žehnal, Pane, aby ty jsi, Pane, požehnal, Pane, každého, Pane, požehnej zbytku, Pane, slovo a chvály, Ježíš. My nechceme být sami, Duchu Svatý. Nechceme být bez tebe, Pane, neboť my věříme, Pane, a vyznáváme, Pane, že ty jsi Král, ty jsi živý, Pane, ty nejsi na kříži, Ježíš, ty nejsi v hlavu, Pane, ale stojíš v pravici pro všechno, že Ježíš. Chválím, Pane, tvoje svatý jméno, neboť, Pane, já vím, že ty jsi živý Bůh, Pane, a já věřím, že ty to cházeš, Pane, že ty to cházeš, Pane, změň, Pane, lidské život. Změň, Pane, vysvobod, Pane, a zachraň, Pane, svůj národ. Čidá, o Sidor, zachraň se modlit, já si ti prosím. Čidá, I'm done.
život a potom to Boží autoritou. Já byla svůj vítězství a byla svůj, že ty nemáš moc. Pod Boží moci ti přikazuju, aby si nezastal na tuto shromaždě. Aby si nějak nešel na tuto shromaždě. Aby si se nedotýkal žádného. Bratr a sestro, nebo ty nemáš moc. Děkuji, že můžu ty hlasovat vítězství, Pane, s tvým jménem. Nebo je psáno, že jméno Ježíš, jméno Hospodina, bude vyvýšit na každý jméne. O Ježíš, Pane, to bude vyvýšit na každý jméne. Nebo, Pane, že ty jsi ta cesta, pravda i život. Ty jsi ten, Pane, který dal svého jednorozeného syna, aby každý, který zjíma tvoje svatý jméno, mohl být zachrán. Já věřím, Králi, že ty uděláš svou vůli. Tak udělej svou vůli dneska mezi nás, Pane. Děkuji ti, Pane, za všechny bratry a sestry, které přišli, Pane, chválit tě a zjíma tvoje svatý jméno. Já jim všem v tvým jménu Ježíši. Děkuji. Chválit tě. A potom, že Pane, jméno Ježíši Krist. Pane, že ty můžeš služit, Pane. Pane, že jsi připravil nás, Pane, na tvůj příchod, Pane.
lebo tvoj príchod je blízko, kráľ. Halleluja, svatý, že ti ďakujem, Pane. Ďakujem ti, Pane. Nauč nás, Pane, ako máme žiť, Pane. Nauč nás, Pane, aby sme žili tak, ako ty chceš, kráľ, nejako myslíme, Pane. Nech sa stane tvoja vôľa, kráľ, na našimi životami, Pane. Halleluja, Pane, ti ďakujem za tvoje cudy, Pane. Že máme ísť falšu a tvoje svaté meno, Pane. Lebo tvoje meno, Pane, je vyvýšené nad každým menom, Pane. Lebo ty si kráľ, kráľov, pán, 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 všetko. Ti ďakujem, Pane, za všetko, Pane. Pane, ty si aj to prosím, Pane. Prevez mi vernenie, Pane, nad každým bratom a sestrom, Pane. Prevez mi vernenie nad maličama, Pane, všetko. Halleluja, Pane, ja ti ďakujem, Pane, za všetko, Pane. Zdávam ti ďakujem, chváľa, slávu, Pane. Lebo ty jediný, že si hodný, Pane, ešte mi chváľa, slávu, ďakujem, Pane. Halleluja, svatý Ježiš. Si svatý, Pane. Si svatý Ježiš. Ti ďakujem, Pane, za všetko. Halleluja, Pane, ti ďakujem, Pane, za všetko. Pane, ťa prosím, Pane. Pane, prosím ťa, Pane, správ každého brata a sestru, Pane. Správ ich, Pane, takých služovníkov, Pane, ako ty chceš, Pane, Pane. Aby si slúžili, Pane, tak, ako ty chceš, Pane. Pane, ešte sa naplní duchom svatým, Pane. Aby sa modlili tak, ako ty chceš, Pane. Halleluja, svatý Ježiš. Chvála, sláva Tebe, Pane. Díky Ježiš za všetko, Pane. Ti ďakujem, Pane, za všetko, Pane. Ti ďakujem za Tvoju milosť, Pane. Ti ďakujem za Tvoju milu, Pane. Lebo Tvoja svatá kúpaničky si je dostačujúca, Pane, na všetko, Pane. Ti ďakujem, Pane, za Tvoje Božie kráľovstvo, Pane. Ja Ti ďakujem, že sme Božie, Božie kráľovstvo, Pane. Že sme dedičmi Božieho kráľovstva, Pane Ježišu. Ja Ti ďakujem, Pane, za všetko, Pane. Ti ďakujem, že si nám už spúkal prímutky, Pane. Chvála, sláva Tebe, Pane Ježišu. Pane Ježišu, pripravil každého brata a sestru, Pane, na Tvoj príchod, Pane. Pane, daj nám silu, Pane Ježišu, aby sme mohli prekonať každú jednu prekážku, Pane. Ja ťa prosím, kráľa, za pastora, Pane. Ako nekázať, Pane. A nekážem, Pane, ale tvoj tu svatý, Pane, čo sa neokáže, Pane. Aby sa to dokon, Pane, v každej jednom z nás, Pane. Aby sme to prežívali, Pane, v našom živote, Pane, čo Kristo. Aby sme neboli ma počúvať, Pane, ale činiť nemi, Pane. Ti ďakujem, Pane, za všetko, Pane. Kona na lalabandája, šika na lalabandája, kedere, Ďakujeme za Tvoju prítomnosť, Ježiš. Čirka,
sú stále stejné, po tých rodinách, ako boli modlitby, sú stále u sestry Teresky, v pondelok zajtra, ale ešte dneska chceme urobiť niečo, čo sme dlho neurobili, a to je, že chcem dať výzvu, skôr než začnem kázať, chcem dať výzvu, keď má niekto nejaké svedectvo, keď niečo prežil tento týždeň po svojom živote, čo ešte neprežil, môže prísť dopredu a dáme mu čas, 10 minút, môže povedať svoje svedectvo, čo zažil som s Pánom a ako sa cíti. Amen. Čekaj. Ale pán mu povedal, že on tam do pekla nepatrí.
A keď niekto bude dobrý, si daj ma budú, že kaj mám je pajka. Čo čúbe, že? Že kaj mám, kaj ti patrímel udarajos. Že kaj ti fajta te kalamipi, keď si sa mladý. Si daj ma ne, a ti kjom fejšu, kaj mi naši kjom žená. Ti kjom, že da skutočnosť, pán zobral z pekla do neba a ukázal mu v nebi, že všetci, čo tu sedíme, čo chodíme sem do cirkvi, tak všetkých videl i svoju rodinu. Amen. A ty, čo mu dáš ukáž, že naši kráži, že fede, te spíčarem do ten list, sa lepiem, kde ste te služili. Je lepšie, videl tú krásotu, videl tú nádheru v nebi a brat Roman hovorí, že je lepšie poznať Pána a žiť s Pánom. Ale menej k svedectvu, ako veľký raz, v Kalecku, ja som ma zakúvať do kultu, menej k svedectvu, že som vás po Slovensku, lebo som malo Slovensku, tak ja viem. A auto ešte výrazte, čo tým týden, nekal mne čave. A že nás peské je ten môj, že nás žena je zistinel, ale pa často je obrazky nie je križovku, že ovino ich, že ovino preto dá križnosť. Ale auto ešte mám kde fajta sa za tam Dramblicko, a kam je mám kde ty pomôžne, tak kam mám vatám Dramblicko, keď mám ten náčal tu bežne, lebo už mám bež čas, a mladé jim odbežlo, 9 za pol roka. Chcem povedať ešte jedno svedectvo, že predtým, než prišiel sem do Anglii, tak žil na Slovensku a tam nepoznal ešte Pána Ježiša Krista, tak žil vo svete a chodil a kradol pre svoje deti, aby ich mohol uživiť a neveril ešte Pána Ježiša, ale veril v obrazy, veril ešte, že Ježiš je pribitý na kríži a potom, keď sem prišiel... A to kanále padá v Anglicku, a Miro Kavo Štefan, Pidla, za chodem, aby to také pán Karis, aleluja. Mena žena sa dá aleluja. Sota či on bez tej dynika, tak odporuje názor. Je presvedčí nás tele pastori, ale ima dikto Miro Čačite, že o pastori Pidla, s tým Miro Kavo, pre 12 a veľký. Že o pastori sa ako to bylo, že na cigarina, že Čačite sa ne pastorisky. Keď prišiel Roman do Anglie, tak ja som študoval s jeho bratom Štefanom na Verbeku a on keď prišiel k nám na skupinku, tak sa pokúšal len mňa presvedčiť o tom, čo vie on. Ale nakoniec, keď videl, že pravda je na mojej strane, tak sa nechal presvedčiť a prijal Ježiša Krista. Valžany Mata, že Kandeji, Díky, a kejno máte zbazíne na penál. Sám včera kýne pomám už vlastná, a šaj mám, že nebyl odberu pažu vlastná. Kejno vyskúšite. Prišiel do cirkvi a zajímalo, a bol zvedavý, ako je to možné, že my vkladáme ruky na ľudí a ľudí padajú ľudia, a on bol zvedavý, či je toto tak, tak prišiel a vyskúšal to. Tak pejom, pejom. Váška napali teba do Saúra, že čačíte a tady jí. Co načali ten dnes a odbyl i zistinel, že on bolel má noši, odbyl kam čačíte, bez meníne. Byl jedna peska druhá, díky nádherá, namuším ťa máte ten, ale sám, prekal kastri, ťa prekal Ježiš a Mári, lebo opäť zdiňa vaša mene, ty ukrižíme. Ovidia pra mene páre hrychy, a men majná ste, kedy mu dá so kam to lobo Ježiš. Kaj teď nás pade skromnosť pod rôl, na majná ste patrime, lebo je skrpov na kamo, kamo furt, to patrí na svesku. A kaj te pozbudzí nás a maj pastoris, lebo skrze leste
Ako pastor je to skapiljava spurt, čikeje, čikaj sa, feder meste pomodine, da le zote sor me, feder, te da opalikera s čaleske, že ova me. Ah, Andrat. Thank you.
Ale vy ste vyvolený rod, kráľovská, kráľovské kniežatstvo, svätý národ. Ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal zo tmy do svojho predivného svetla, ktorý ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží, ktorý ste neboli, dostali milosrdenstvo, ale teraz ste dostali milosrdenstvo. Amen, halleluja. Takže tu môžeme vidieť, že Peter hovorí, že sme dokonca neboli ani ľudom. Ako keby sme vôbec, ako keby vôbec neexistoval, lebo tu hovorí o izraelskom národe, a Peter hovorí, že ako keby vôbec neexistovali, lebo izraelský národ bol stále utlačaný, tak stejne ako my sme utlačaní. A preto Boh si spomenul na izraelský národ a vyzdvihol ho tak, ako vyzdvihuje práve teraz nás. Keď sa pozrieme 4 roky dozadu, tak môžeme vidieť, ako Pán pracuje s romským národom, koľko povstalo romských zborov, koľko postalo cirkvi, nielen tu v Anglii, v Česku, na Slovensku, v Francii, skrátka po celom svete. Je vidieť, že Pán si nás chce použiť, Pán si nás chce vyzdvihnúť, tak ako kedysi izraelský národ nebol nič. Každý ho odháňal, každý s ním robil, čo chce. Dokonca vieme, že Biblia popisuje, že izraelský národ bol v otroctve v Egypte 430 rokov. Ale Pán počul ich modlitby, Pán počul ich ťažké srdce, Pán počul ich plač a Pán sa nad nima zmiloval a vyslobodil ich z otroctva. Ale tu môžeme vidieť, že Pán hovorí, že sme dostali milosrdenstvo, že sme svätý národ. Ako On je svätý. Prečo? Lebo On, keď išiel na kríž Ježiš, tak nás vyslobodil, zobral svoje od nás všetko, čo bolo v nás zlé. Zobral od nás hriechy, kliatby a prekliatby. Ježiš, keď vyšiel na kríž, povedal, dokonané je. On vylial svoju krv, On za nás zaplatil, On je ten sprostredkovateľ, On je ten spasiteľ, On je ten Pán Pánov a Kráľ Kráľov, ktorý za nás trpel, ktorý nás vyslobodil a nechal nám jedno, iba naše rozhodnutie. Ale chcem sa zase vrátiť. Ježiš, Pán Peter hovorí, že sme dostali milosrdenstvo. Prečo sme dostali milosrdenstvo? Preto, lebo Ježiš dal svoj život. Predtým izraelský národ v starom zákone ľudia žili pod zákonom. Ľudia žili pod zákonom a keď urobili nejaký hriech, tak museli obetovať ovečku, lebo kozla, lebo krávu, lebo vola, ale stále i keď obetovali, ich hriech nebol odpustený, ale iba prikrytý. Iba prikrytý. Ale my, keď Ježiš vyšiel na Golgotský kríž a vylial svoju krv, zaplatil cenu, tak naše hriechy viacej už nie sú prikryté, ale odpustené. Už nemusíme viac obetovať žiadnu obet. Lebo bola jedna obet najväčšia a tá obet je Ježiš Kristus. A väčšiu obeť nemôžeme dostať. Väčšia obeť nemusí byť, lebo Ježiš bol čistý, svätý. Ježiš bol, to Ježiš je, bol a je a bude ten najlepší, ten svätý a živý Boh. Ježiš je verný, Ježiš je dobrý, Ježiš nám ukázal cestu, Ježiš nám ukázal príklad, Ježiš nám ukázal, ako máme ísť ďalej. Ježiš za to všetko, že sme ho prijali, že sme otvorili svoje srdcia, že sme ho prijali do svojho srdca, tak nám dal šancu a nádej na večný život. Aby sme žili tam, kde je On. On, keď odchádzal, tak povedal, ja idem hore a pripravím vám miesta, aby ste boli tam, kde som ja i vy. A ja verím, že Ježiš hovorí pravdu. Lebo On nie je lúhor, On je pravda. On je tá cesta, pravda a život. On je ten, ktorý za nás položil život, kvôli nemu a za jeho cenu, ktorú On vylial, my sme dostali milosrdenstvo. Že už nemusíme žiť pod zákonom, ale žiť.
že môžeme dostať čokoľvek, o čokoľvek ho poprosím. Ježiš je dobrý pán, Ježiš nikoho neoklame, Ježiš nedal nikomu viac. Ja nemám nič viac, ako máš ty. Ježiš dáva každému stejne. A Ježiš chce, aby sme takto žili, aby sme išli ďalej po tej úzkej ceste, ktorá vedie do večného života. Ježiš si používa ľudí, niekedy je to v spánku, niekedy je to pri modlitbe, niekedy je to i keď je človek. Že Boh príde Ježiš a vytrhne nás vo vytržení a ukáže nám, ako ukázal bratovi Romanovi, ukázal mu peklo a ukázal mu Božie kráľovstvo. Takže tu môžeme vidieť, kde chceme ísť. Musíme sa rozhodnúť my sami. Nikto za nás to rozhodnutie nemôže urobiť. Nikto nemôže prísť a povedať, chod do pekla, alebo chod do Božieho kráľovstva. Ty sa musíš rozhodnúť sám. Je to iba na tebe, čo urobiť so svojím životom. Ježiš nám dal nádej. Ježiš nás nechce nutiť. Ježiš chce, aby sme sa rozhodli z vlastnej vôle a dobrovoľne. Že by sme nikoho nepočúvali, len preto, že ty si môj otec, alebo moja matka, alebo moja sestra, alebo môj brat, alebo môj švagor, alebo môj sused. Ježiš chce, aby sme to urobili dobrovoľne. Ježiš chce, aby sme prichádzali a slúžili mu. Ja verím, že každý jeden z nás, čo sme tu a čo už slúžime, čo sme už skôr znovu zrodení, tak môžeme povedať, že služba v Ježišu Kristovi nie je ťažká. Jeho kríž nie je ťažký. Ježiš hovorí, zober svoj kríž a poď za mnou. Jeho kríž nie je ťažký. Len treba vziať a ísť. Nevracať sa zase do sveta, ale ísť stále dopredu. Nežijeme minulosť, ale žijeme prítomnosť a budúcnosť. To je pre nás dôležité. Nevracajme sa zase do minulosti. Lebo keď sa budeme vracať do minulosti, dávame šancu diablovi v našom živote. A my tu to nemáme robiť. Ježiš hovorí, nedávajte šancu diablovi, aby vás zase pokúšal. Ale poďte ďalej dopredu. A keď dáme Ježiša Krista pred seba a pôjdeme ďalej, tedy máme nádej, tedy máme šancu, tedy sme silní, keď ideme po Ježišovi Kristovi, po jeho slepajom. Nedovolme nikomu, aby nás presvedčal, že sa máme vracať. Nemáme sa vracať dozadu, ale máme ísť stále dopredu. Toto je náš zámer, toto je náš plán, toto je plán Ježiša Krista pre nás. Aby sme išli dopredu, aby sme pre ňo pracovali, aby sme robili to, čo on chce, aby sme kázali evangeliu a Ježiš hovorí, koľko ty urobíš pre mňa, toľko viacej budeš mať požehnané. A Ježiš nikdy nelúha, Ježiš hovorí pravdu. Lebo on je pravda, ako som povedal pred chvíľou, Ježiš je tá cesta, pravda a život. Ježiš, ako hovoril pred 2000 rokmi, tak to hovorí i dnes k nám. On nechce nikomu, aby žil nejaký strapený život, alebo nejaký zotročený život, preto nám dal autoritu, dal nám moc, aby sme vyhánali démonov, aby sme uzdravovali v jeho mene Ježiš Kristus. Jeho meno je nad každé meno. Jedine cez jeho meno môžeš byť zdravý, môžeš byť slobodný, môžeš byť spasený, môžeš prijať požehnanie, môžeš prijať pomazanie. Cez žiadne iné meno. Jedine cez meno Ježiš Kristus. On je ten silný pán. On je ten silný, koho máme nasledovať. On je ten dobrý, koho máme slúžiť. On je ten, ktorého máme prosiť o čokoľvek chceme. O
Je to tvoje rozhodnutie, je to tvoj život, je to tvoje jediné, čo môžeš urobiť. Jediné toto môžeš ty sám urobiť, že sa môžeš rozhodnúť. Lebo keby ti niekto radil, tak za chvíľu prídeš na to, povieš, hovorím mi pravdu, chce mi on dobre ten človek a budeš nad tým rozmýšľať a bez tak zmeníš svoj názor. Ja viem, že veľa ľudí zmenili svoj názor, pokiaľ to neurobili podľa svojho. A sú veľa ľudí, ktorí chcú robiť podľa svojho. Nechcú nikoho poslúchať, ale chcú robiť podľa svojho uvaženia a hovoria, že robí iba to, čo mu povie jeho srdce. Áno, máme naslúchať svoje srdce, máme byť poslušní, ale tiež máme rozmýšľať, či je to dobré, čo ja robím, či je to práve, čo ja chcem, či je to práve pre moju rodinu, pre moje manželstvo a pre mňa. Musíme si rozmyslieť, čo dávame do svojho života. Život s Pánom Ježišom je pre nás veľmi dôležitý, lebo bez Ježiša Krista náš život nemá smysl. Ja viem, čítal som v Biblii, že prišiel jeden mladenec a povedal, Pane Ježiši, chcem ti slúžiť, ja pôjdem za tebou kamkoľvek. Ale dovol mi, aby som vyšiel a pochoval svojho otca. A Ježiš mu povedal, nechaj mŕtvi, nech pochovajú svojich mŕtvych. Amen, Marek? Sláva Pánu. Prečo mu to povedal? Lebo on, i keď sa rozhodol, že bude nasledovať Pána Ježiša Krista, ale rozhodol sa, že sa ešte vráti do sveta a pochová svojho otca. A preto mu Ježiš povedal, nechaj, nech mŕtvi pochovajú svojich mŕtvych. Čo to znamená? Ľudia, ktorí ešte nie sú spasení, tak Ježiš ich považoval ako za mŕtvych, lebo ešte neprijali, neboli znovu zrodení, a tak preto ich Ježiš považoval ako mŕtvych. Ale keď ty prídeš Ježiša Krista, prídeš z mŕtvoly, prejdeš do života. A ty prejdeš z otmy do svetla. Tedy je tvoj život plný radosti, plný pokoja, plný požehnania, plný ďalších vecí, ktoré nám dáva Ježiš do našich životov. A toto my potrebujeme, aby sme neboli v otme, ale vo svetle. Aby sme neboli mŕtvi, ale aby sme boli živí. Ako môžeme byť živí? Tak, že príjmeme Ježiša Krista do svojho srdca a budeme ho nasledovať a budeme robiť to, čo chce Pán Ježiš Kristus. Nie to, čo chce tento svet, ale to, čo chce Pán Ježiš. Toto je dôležité pre naše životy. Miro mi pripomenul, že existujú, že Pán má dva knižky. V jednej sú zapísané naše mená, keď sme spasení. A v druhej knihe sú zapísané naše skutky, čo my robíme. Keď pôjdeme a budeme kázať a príjmu tí ľudia Ježíša Krista do svojho života, tým pádom znamená, že my sme dostali plus od Ježíša Krista. Ale keď my nebudeme robiť nič, Ježíš nám bude dávať iba minusy. A my nechceme byť minúce, my chceme byť v pluse. Amen? Amen. Sláva Pánu. Amen. Sláva Pánu za to, že môžeme byť v pluse. Jak je nádherné, jak nás Pán žehná. Neviem, koľko bola dneska zbierka, ale viem jedno, že Pán nám dá koľko financií, koľko budeme potrebovať. Jak je nádherné, že sme mohli urobiť už dva týždne po sebe stretnutie ako evangelizáciu do kastu. A ja verím, že to tam bol, že to bolo pomazané, že to bolo od Pána Ježiša Krista tuto. A Pán Ježiš chce, aby sme to robili. Aby sme išli ďalej a otvárali zbory. Našou víziou má byť činiť učeníkov, zakladať zbory a veriť Pána Ježiša Krista a nasledovať. Toto má byť naša vízia pre našu službu. Naša služba nekončí tam, že ty prídeš dopredu a sa postavíš a povieš, áno, pastor, ja chcem prijať Ježiša Krista. Amen.
A ty, keď príjmeš Ježiša Krista do svojho života, bude spasený, bude zaregistrovaný, tvoje meno bude zapísané v nebi, tým pádom niektorí ľudia si myslia, že týmto skončili. To nie je pravda. Tam si práve iba na začiatku. Tam si odstartoval svoj nový život v mene Ježiša Krista. Tam si odstartoval svoj život. Tam Ježiš, tam práve Ježiš Kristus ti bude radiť. Pán Ježiš Kristus ti bude pomáhať. A Duch Svätý tebe bude hovoriť, čo máš robiť, ako sa máš chovať a čo máš robiť pre Ježiša Krista, keď si ho prijal. My sme, každý jeden človek, čo žije na svete, sme dlžníci Pána Ježiša Krista. Amen. Súhlasíte so mnou? Amen. Lebo Ježiš, keď vylial svoju krv za nás, zaplatil za naše hriechy, za naše kliatky, za naše prekliatky. Ježiš to zaplatil, to znamená, že my sme dlžníci, ale máme šancu ten dlh vyplatiť. Ako? Tak, že pôjdeme a budeme pokračovať v tom, čo Ježiš začal. A to je kázať evangelium, privádzať ľudí z pekla do Božieho kráľovstva, aby vyšli z tmy a prišli na svetlo, aby už viacej neslúžili diablovi, ale Ježišu Kristovi. Toto je plán Ježiša Krista a má byť i našim plánom a našim predsavziatím. Toto nás má naplňať, toto má byť hlavným cieľom, hlavným zámerom v našom živote. Keď toto budeme robiť, tehdy môžeme povedať, že sme praví služobníci Ježiša Krista. Lebo Ježiš to chce, aby sme robili, aby nám mohol dávať do knižky same plusy a žiadny minus. Toto potrebujeme do našich životov, do našich rodín, aby nám Pán mohol žehnať, jak duchovne, tak telesne. Aby sme mali všetkého dostatok, aby nám nikdy nič nechybalo. Haleluja. Niekto povie, odkedy som prijal Ježiša Krista do svojho života, nič sa mi nedá. Nič sa mi nedá. Prečo? Pretože nič neprosíš, ako sa ti môže dariť, ako môžeš žiť lepšie, keď nič od neho nechceš, nič neprosíš. Ježiš vie, čo potrebujeme, ale Ježiš hovorí, pros, povedz slovo, prosím. Pane Ježiš, ja ťa prosím, potrebujem do mojej rodiny pokoj, lásku, jednotu, šťastie, požehnanie, pomazanie, Pane môj, aby si sa stal pánom mojho domu. A tedy príde do mojej rodiny to, čo je tvoje. A to je čo? Láska a pokoj. Jednota. To my potrebujeme do našej rodiny, aby sme mohli žiť, aby sme mohli prosperovať, aby sme mohli ísť ďalej. Ale keď nič nebudeme prosiť, nič nedostaneme. Ja viem jedno, že keď budem sedieť doma, keby som sedel doma, keď som prijal Ježiša Krista, alebo keby som sedel doma, keď sme otvorili túto cirkev, keby sme sedeli doma, dneska tu nesedíte. Amen? Museli sme preto niečo urobiť, aby ste sa dozvedeli, že tu je cirkev, aby ste sa dozvedeli, kam máte prísť na zhromaždenie. A to nie je iba moja zasluha, je to zasluha všetkých, ktorí s nama otvorili túto cirkev, ktorí s nama začínali. A ja im za to ďakujem mene Ježiša. Lebo keby som bol iba sám, tak sám neurobím nič. Ale v jednote je sila. Ježiš hovorí, v jednote je sila. V jednote je sila. Amen. V jednote je sila. Amen. A čím viacej nás bude, tým budeme silnejší. Amen. Halleluja. Toto, Pane Ježiš, aby sme takí boli. Ja keď idem do Donkastu v sobotu, tak som úplne šťastný, mám radosť, že tam uvidím zase niekoho iného, nejaké nové tváre. A takisto som šťastný za tento zbor. Tu na Rotterdamu. Lebo tento zbor je náš zbor a je prvý založený tu na Rotterdamu. A je nádherný. A všetci, čo tu sedíte, ste nádherní a mám vás rád. Lebo ja nie som nič, bez vás by som nebol nič, ale s vami som niekto. S vami som niekto. V mene Ježiša Krista. A Ježiš chce, aby sme boli niekto v niekom. Aby sme sa milovali navzájom, aby nám záležalo jeden na druhom. Aby sme mohli robiť veci, ktoré chce Pán Ježiš Kristus. Nie naše veci, telesné veci,
Ale ja viem, a hovorím zase, ja viem a verím tomu, že keď budeš chodiť na skupinky, budeš chodiť na zhromaždenie, budeš chodiť na modlitby, ja verím, že tvoj vzťah s Ježišom Kristom bude lepší. Aleluja. A toto my potrebujeme. Aby sme mali dobrý vzťah, a keď máš dobrý vzťah, vtedy o ňu môžeš rozprávať, lebo ho dobre poznáš. Ale pokiaľ ho dobre nepoznáš, nemôžeš o ňu rozprávať, lebo nevieš, aké má plány, aký má zámer a čo s náma zamýšľa. Ja verím, že keby sme sa stretli po prvý krát, že sa mi nezdôveríš, nepovieš mi, čo ťa trápi. Ale keď sme spolu dlhší čas, tak mi to povieš. Lebo si na mňa istý, dôveruješ mi a ja verím, že by si mi to povedal. Amen? Amen. A o čo viacej, keď máme dobrý vzťah s Pánom Ježišom, mu povieš, čo potrebuješ. Amen? Amen. Ježiš je taký, že on, i keby čo sa stalo, i keby čokoľvek si mu povedal, on na teba nevyvolá, on nikomu nepovie, on nikomu nepovie, on tak Marek mi povedal, že pastor má veľký nos. Mne to nevadí. Ale ja viem, že Marek to nerobí. A toto by mi 100% Pán nepovedal. Lebo on nikomu nepovie nič, čo povieme my, čo mu vyznávame. Lebo on je verný a dobrý. Lebo keby to robil, tak by nebol verný a nebol by pravdivý. Toto robí diabol. Diabol chodí a pokúša ľudí a štve, aby sme boli jeden ako psi. Ale Ježiš to nechce. Ježiš chce, aby sme boli jednotní a dobrí, aby sme sa milovali, aby nám záležalo, aby keď sa uvidíme v meste alebo kdekoľvek, aby sme si podali ruku a povedali požehnanie. Toto, Pán Ježiš. Haleluja. A toto potrebujeme do našich životov. Lebo vo veľa rodinách, vo veľa rodinách chýba láska. Vo veľa rodinách chýba láska. Ale ja viem jedno, že keď sa rozhodneš a budeš slúžiť Ježišu Kristovi, Ježiš Kristus ťa tú láskou naplní. Lebo on sám je láska. Ešte raz poviem, on sám je láska. Sláva Pánu. On je láska. On je tak dobrý, že on žije v nás a nikdy nás nenechá. On je s nami ráno, na obed, večer, keby sme boli na pušti alebo na mori, nikdy nás nenechá. On je stále s nami a chce, aby my sme boli s ním, aby sme s ním mali dobrý vzťah. A ten vzťah je pre nás dôležitejší než nejaké manželstvo. Lebo keď máš dobrý vzťah s Ježišom, máš dobrý vzťah so svojou manželkou. Amen, Marek. Sláva Pánu. Ja verím, že áno, že je to tak. Haleluja. Ja môžem povedať, že Ježiš ma zmenil. Ja môžem povedať, že Ježiš ma zmenil o 180 stupňov. A ja verím, že každého jedného z nás. Amen. Ježiš je nás zmenil. Ježiš chce, aby sme tak išli. Haleluja. Sláva Pánu. Sláva Pánu, ty Boh. Poďme ešte do Efežanom. 4.30. A to vám chcem ukázať jednu vec, čo hovorí Pavel. Pavel hovorí, aby sme nerobili jednu vec. A tu hovorí takto. A nezanúcujte Svätého Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení ku dňu vykúpenia. Aleluja. Tak čo povedal Pavel? Že nemáme ísť proti Duchu Svätému, nemáme ho zanúcovať, lebo skrze Ducha Svätého dojdeme k vykúpeniu. Ako? Keby sme čítali Bibliu bez Ducha Svätého, ja verím, že by sme jej nerozumeli. Lebo Duch Svätý nám dáva dobrý výklad, porozumenie a otvára nám verše. Duch Svätý nám hovorí, čo máme robiť. Keď je niečo špatné, tak ja cítim taký natlak, taký stiskanie vo svojom vnútri.
Ale keď je to dobre, tak cítim takú voľnosť, takú radosť cítim. A kto to robí, je to Duch Svätý. On je tak nádherný a dobrý. I keď čokoľvek urobíme a vyznáme a on nám odpustí. Ježiš Kristus nám odpustí. Ale prosím, bratia, nezarmúčite Ducha Svätého. A prosím, nezhriešte proti nemu. Lebo kto zhrieši proti Duchu Svätému, nemá šancu na večný život. Nemá šancu ísť ďalej. I keby čokoľvek urobil, nemá šancu. Ježiš hovorí, keby ste zhriešili proti mne, alebo proti Bohu, bude vám odpustené, ale kto zhrieši proti Duchu Svätému, tomu nie je odpustené ani teraz, ani v budúcom čase. Takže musíme si dávať pozor, ako sa zachováme Duchu Svätému. Preto hovorím, dávajme si pozor. Ja niekedy, keď mám nejaký problém a mám s niekým hovoriť, tak modlím sa za to, Pane, prosím, aby som mu neublížil, alebo aby som mu nepovedal niečo špatné. Daj mi nelásku i jemu do srdca. A ja verím, že Pán to vyrieši. Amen? Lebo Pán je dobrý. On je ten verný a dobrý Boh. Halleluja. Tak ten čas uberá. Ale poďme ešte do druhej Mojžišovej, kapitola 19, verš 5-6. Kapitola 19, verš 5-6. Amen. A tak teraz, ak naozaj budete poslúchať môj hlas a budete ostriať moju zmluvu, budete my zvláštnym vlastníctvom nad všetky národy, lebo veď moja je celá zem. Ale vy mi budete kráľovstvom, kňazom a svätým národom. To sú tie slova, ktoré budeš hovoriť izraelskému národu. Halleluja. To hovorí Búh Mojžišovi a môžeme vidieť, aký my sme národ pre nášho Pána. Pán hovorí, keď ma budete poslúchať a budete dodržovať moju zmluvu, budete sa mať dobre, budem vám dávať, čo potrebujete. Ja keď som čítal Mojžiša, on má 5 knižkov, má od 1 až do 5 a tam začína od stvorenia a ide ďalej, až ako vyvedol izraelský národ z otroctva a potom ešte ide ďalej, ako dával zákony a ďalšie veci. A tam hovorí Pán, že sa o nich postará, že to je jeho vyvolený národ. Boh si vyvolil izraelský národ a on hovorí, že ten národ je svätý. Ale ja viem jedno, že každý, kto je znovu zrodený, patrí k izraelskému národu a my sme takisto svätí. Lebo to nehovorím ja, ale to hovorí Božie slovo. A keď to hovorí Božie slovo, tak to je pravda. Amen? Sláva Pánu za to, že môžeme byť svätým národom a nielen svätým, ale sme i jeho vlastníctvom na všetky národy, lebo veď jeho je celá zem. A Boh hovorí, vy mi budete kráľovstvom, kňazom a svätým národom. Takže vidíme, že my sme kráľmi, kňazmi a svätým národom pre nášho Pána Ježiša. Kedy tak môžeme povedať, že sme? Keď ho príjmeme, keď mu slúžime, keď dodržujeme Božú slovo, Boží zákon a ideme a činíme ľuďom z ďalších ľudí učeníkom. Tedy môžeme povedať, že sme práve my tieto ľudia, že patríme k týmto ľuďom. Ale pokiaľ toto nerobíme, že sme iba prijali Ježiša Krista a nerobíme s tým nič, že doma sedíme, nemôžeme sa počítať k tomuto národu. Ale Ježiš hovorí, keď budete robiť to, čo ja hovorím, čo ja som začal, budete tým národom, ktorým som vás popísal v Biblii. Amen? Amen. Halleluja. Ešte chcem ísť do Rimanu, ešte máme čas.
Rimanom 14. kapitola, verš 11 až 13. A tu hovorí Pavol. Lebo je napísané, akože ja žijem, tak iste je, hovorí Pán, že mne sa skloní každé koleno a každý jazyk bude oslavovať Boha. Tak ten jeden každý z nás dá sám za seba Bohu počet. Nesúďme tedy viacej jedni druhý, ale radšej usúďte to, aby ste nekladli bratovi do cesty toho, na čo by sa potknul alebo pohoršil. Takže čo tu hovorí Pavol? Že keby neviem, ako ľudia išli proti Bohu a akokoľvek by povedali, že ho nepríjmu, že ho nepotrebujú, ale tu Pavol hovorí, že akýkoľvek človek a každý človek pokľakne a vyzná Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa. A hovorí, že sa nemáme pohoršovať jeden na druhého a nehádzať kolena, to je ako neísť proti bratom, ale buď s nima. Amen. Sláva Bohu za to, že môžeme slúžiť Pánu a že môžeme ho nasledovať, i keby neviem, kto povedal, že nebude, ale jeho čas, Boh má s každým čas. A pravý čas prídeš a kľakneš a vyznáš Ježiša za svojho Pána a Spasiteľa. Pravý čas. Nemôžeš to urobiť ty, lebo ty nie si nič. Boh je ten a Ježiš Kristus, ktorý si nás priťahuje. On je ten dôležitý, on je ten hlavný, ktorý príde a príjme a obchytne ťa a povie, si môj syn. Neviem, či ste už niekedy pocítili, ale ja keď som sa modlil, tak som cítil, ako keby ma niekto oblapil a cítil som taký pokoj, také chvenie a taký nádherný pocit som z toho mal, že som dokonca stichol, ani som sa už nemodlil. Je to nádherný pocit. A Pán chce, aby sme sa takto cítili. Pán chce každého obchytnúť a mať ho rád tak, ako len on vie mať rád. To sa nedá ani povedať, akú veľkú lásku, akým veľkým nadšením Ježiš prichádza k nám a obchytne nás a ukáže svoju lásku, svoju dobrotu, ako nádherne sa ten čas, tú chvíľu, ten človek cíti. To sa nedá ani popísať. A preto hovorím, dávajme pozor, čo robíme, ako hovorí služobník Marek, dávajme pozor, čoho sa chytáme, čo hovoríme a s kým stojíme. Aha. Takže, skoro som bol na prv. Takže, dávajme pozor, to správne, čo robíme a uvedomme si, a rozmýšľajme nad Božím slovom a nad Pánom Ježišom Kristom, či si zaslúži, aby sme mu slúžili celým svojim životom. Ja nemám na čom rozmýšľať, ja hovorím, že si to zaslúži. Amen. Ježiš si zaslúži, aby sme mu slúžili, aby sme ho vyvyšovali, aby náš život bol spolu s jeho životom. Neodchádzaj od Ježiša, neodchádzaj od Neho, lebo tvoj život, keď odídeš od Ježiša Krista a vrátiš sa zase do sveta, tak Biblia hovorí, že keď si prijal Ježiša Krista, keď si mu otvoril svoje srdce, každý jeden človek je a má jedného zlého v sebe. Ale keď ty odídeš od Ježiša Krista a vrátiš sa do sveta, tak ten jeden sa vráti a pozrie, či je to telo prázdne, ale keď vidí, že je prázdne, tak sa odíde a privedie ešte 7 iných a horších, ako bol on sám. Takže si dávajme pozor, ako pôjdeme za Ježišom, ako mu budeme slúžiť a čo pre ho urobíme. Je dobre veriť v neho, modliť sa
aby si bol silný v Ježišu Kristovi. Aby tvoja viera bola na 100%, nie na 99%. Lebo keď bude na 99 a 1% to bude vo svete, nie si hoden. Musíš odovzdať Ježišovi celých 100%. Tedy si môžeš povedať, áno, ja slúžim Ježišu Kristovi. Haleluja, sláva Pánu. Ježiš je nádherný Pán. Amen. Keď si nad ním, keď sa zamyslíš, kto je Pán Ježiš Kristus, čo pre teba urobil, ako sa k tebe chová, a čo pre teba pripraví, a kam ťa chce zobrať, tak povieš, není väčšieho Pána a silnejšieho, ako je Ježiš Kristus. Amen. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Ježiš je tak nádherný, že on, ktokoľvek za ním príde a povie, že ho chce prijať do svojho srdca, Ježiš ho neodmietne. Lebo ja nie som nič viacej, než si ty. Ja nemám nič viacej od Ježiša, než máš ty. Ježiš nám to chce dať stejne, aby sme mali stejne. Ale záleží na tebe, ako sa bude snažiť, ako sa ne pôjde ďalej. Čo pre ňo urobíš? Ako to pre ňo budeš robiť? Haleluja. Sláva Pánu. Ježiš. Ježiš je ten dôležitý a to je Pán. Haleluja. Chcem sa opýtať, koľký z vás sú tu spasení? Haleluja. Ďakujem, veľmi dôležitý. A koľký ešte nie sú? Sláva Pánu. Je vidieť, že sme tu pomaly všetci spasení a je to nádherné. Pán z toho má radosť. Pán má radosť z každého jedného z nás. Nemyslí si, že keď si dospelý, že Pán s teba má väčšiu radosť ako z detka. Pán má rady deti, lebo Ježiš povedal, že Božie kráľovstvo patrí takým, ako sú deti. Že máme deti ako deti. Máme byť otvorení, máme byť plný lásky a dobroty a ísť ďalej. Haleluja. Sláva Pánu. Ale chcem dať jednu výzvu. Chcem dať výzvu na uzdravenie a na vyslobodenie. Lebo vidím, že pomaly všetci sme tu spasení. A verím, že Pán má radosť z toho. Ale Pán chce, aby sme boli slobodní, aby sme boli zdraví a šťastní jeho mene. Aby sme robili len to, čo On chce. A tak preto dávam výzvu. To potrebuje uzdravenie, alebo vyslobodenie, kde príde do teba, my sa za ňu budeme robiť. Ježiš nám dal moc a autoritu, aby sme vyhaňali a uzdravovali ľudí. Thank you.
Thank you.
musíme dodržovať nielen jeho zákon, ale i zákon svojho. A keď máme zhromaždenie od 4. do 7., tak musíme opustiť sálu. A my ešte to potrebujeme upravať, tak ja vám prajem šťastia a pokoja a Božieho požehnania do ďalšieho týždňa a ešte poprosím Žovníka Marka, aby pokončil dnešnú službu Božíka. Sláva Pánu, končíme dnešné zhromaždenie, aby už náš Pán tady byl, že Pán je nám. A ja vím na 100%, že Ježíš Kristus dneska tu bude přítomen. Amen. Pojďme se modlit, amen. Pane Ježíši, já tě chválím a vyvyšu na tom městě Ježíši. A já ti děkuju, Pane, že ty jsi tady Ježíši. Že ty jsi mocný a živý Bůh, Pane. A že vím, Pane, že nikdo není jako ty, Pane. Že ty jsi živý Bůh a že ty jsi král z nás. Tak tě prosím, Duchu Svatý, aby jsi nám žehnal, Pane. Aby jsi předal našeho kontrolu na našeho života. Já tě prosím, Duchu Svatý. Já tě prosím, Pane. Ať jsme hodliví, Pane, po tvojí slávu, Ježíši. Pane, použij si nás, Pane, na svou slávu, Ježíši. Pane, já chci, Pane, to nádobo, Pane. Já tě prosím, a to tam cítě, Pane, to nádobo, Ježíši. Ať zachváníme, Ježíš, skrze tebe, Ježíši. Já tě prosím, Duchu Svatý, jedni skrze nás, Pane. Já tě prosím, Duchu Svatý, převez mi kontrolu, Ježíši. Já tě prosím, Duchu Svatý, aby jsi jednal. Já tě prosím, aby jsi žehnal, Ježíši. Sláva tobě, Pane. Jsi mocný a živý. Prosím, Pane. Drž na nás, Pane, svou ochranou ruku, Ježíš. Přes ten týden, Pane, co se dnesi uvidíme, Pane, zase potom, Ježíš. Požehnej nás, Pane. Pomáž nás, Ježíš. A znič veškerý ďábelo plány, který má proti nám ve jménu Ježíši. Ďábel, pod tuto Boží moci a pod tuto Boží autoritou ti přikazuju, aby si nezasahal do žádného života, který žije v Kristu. Sláva tobě, Pane. Děkuji ti za tu autoritu, která nám byla dána skrze Ježíše Krista. A děkuji ti za to, Pane, že můžeme kráčet po tvojí cestě, která vede do věčného života. Chválím tě, Ježíši, za všechno, Pane, co pro nás děláš. Modlím se ve jménu tvém. Amen. Amen.